Už keď sa staval Kaufland, hovorilo sa, že nebude osamotený. Celých 5 rokov však trvalo developerom, kým sa pohli ľady. My vlastne sme pracovali roky predtým, keď sme tie pozemky sa snažili získať od jednotlivých majiteľov. Ako to už býva pri obdobných projektoch, stavba teraz už rastie ako huba po daždi. Viacerí staroľubovňania už aj tušia, aké obchodné prevádzky tam nájdu. Stavia sa tu čosi také ako združený nejaký obchod obu a čo ja viem, drogeria. Dajchman. Najelektrodom, potom tam má byť DM drogeria. Dohromady a presne bude vo Ventoparku, ako sa bude nové centrum v Starej Ľubovni nazývať, 9 obchodov. Bude spoločnosť Orion, to je vlastne, sú domáci potreby, Sportissimo, to je všem známe, potom Dráčik pro vlastne naše nejmenší, potom vlastne pro vás, pro dámy, je tam vlastně oblečení od společnosti KIK, dále je tam i konkurenční oblečení od společnosti TACO, tedy parfumérie DM, drogérie. Potom samozřejmě každá žena potřebuje topánky, takže tam ještě Dajchman. Potom ještě Gate, a aby jsme taky mohli si kupovat nové pračky, ledničky, tak je tam společnost Nai. K novým prevádzkám upírají zrak, ale hlavně mnohí bez práce. Šancu by totiž mohlo dostať okolo 50 ľudí. Viacerí sa pýtajú, kde sa treba uchádzať o zamestnanie. Odporúčame, aby si všetci záujemcovia sledovali internetové stránky týchto obchodných spoločností, kde budú informácie v súvislosti s náborom pracovných síl. Vendopark v Starej Ľubovni by mal byť otvorený už v júni. Parkovisko bude spojené s parkoviskom Kauflandu a pribudnúť by tam mali miesta pre 120 zákazníkov a zrejme aj nejaké detské atrakcie. A ukazuje sa, že kríza, nekríza, ľudia sa na nové obchody tešia. Taká značková obošenie by bolo dobré. Konečne musím chodiť do Popradu, ale môžem si prísť do Ľubovne kúpiť. Hej, privítali sme to. Skeptici síce hovoria, že s novým obchodným centrom sa vyľudní námestie a životy, peniaze zákazníkov z dedín sa presunú na perifériu mesta. Trendy zo západu však nepustia.